Predstavte si, že sa prebudíte v byte, kde steny počúvajú každé vaše slovo, kde vány sú vzácnym pokladom z čierneho trhu a kde vaša túžba po slobode môže znamenať roky v base. Toto nebola nočná mora. Toto bola každodenná realita miliónov ľudí v komunistickom Československu. Poďme sa ponoriť do sveta, kde štát ovládal všetko od chleba na stole až po myšlienky v hlave a odhalíme, ako sa tam naozaj žilo. Začneme politickým životom, ktorý bol základom všetkého. Po februárovom prevrate v roku 1948 sa komunistická strana Československa chopila moci pod sovietským dohľadom, čím sa krajina stala prakticky satelitným štátom Sovietskeho zväzu. Politické rozhodnutia boli diktované z Moskvy a vnútorná opozícia bola brutálne potlačená. V 50. rokoch prebehli čistky, ktoré postihli až 550 000 členov strany. Teda asi 30% vrátane zinscenovaných procesov, ako bol ten s Rudolfom Slánskym, kde boli popravení ako trojský stozionisticko-titoisticko-buržoázny nacionalistický zrcovia. Tajná polícia ŠtB monitorovala občanov. Susedia navzájom donášali a dizidenti, ako Václav Havel, čelili prenasledovaniu, zákazom zamestnania, odmietnutím vzdelania pre ich deti, policajnému obťažovaniu či väzeniu. V roku 1968 prišla pražská jar pod vedením Alexandra Dubčeka. Takzvaný socializmus s ľudskou tvárou. Krátke uvoľňovanie s obnovením slobody slova a tlače. No invázia vojsk Varšavskej zmluvy v auguste 1968 to všetko ukončila. Nasledujúce 10-ročia 70. a 80. rokov boli érou normalizácie, kde sa režim sústredil na potlačenie disidentu, čo urobilo Československo jedným z najrepresívnejších štátov východného bloku. Cestovanie do západných krajín bolo obmedzené a hranice strážili ostnaté drôty s mínami. Tento systém vytváral atmosféru strachu. Ľudia váhali hovoriť otvorene aj v rodine, no zároveň podniecoval undergroundové hnutia ako Charta 77. Jako hnutí za lidská práva spojili se v ní lidé nejrůznější, intelektuálové i dělníci, nekonformní mládež. Ekonomika bola centrálne plánovaná a riadená komunistickou stranou na vzor Sovietskeho zväzu. Prioritou bol ťažký priemysel, strojárstvo, chemikálie, hutníctvo na úkor spotrebného tovaru, čo viedlo k chronickým nedostatkom. V 50. rokoch dosahoval rast až 7% ročne, čo umožňovalo zvyšovanie mzdy a zlepšenie životnej úrovne, čím sa režim stabilizoval. Avšak v 60. rokoch sa ekonomika spomaľovala. Investície do priemyslu neprinášali očakávané výsledky a krajina závisela od dovozov surovín ako železnej rudy či nerastov. Poľnohospodárstvo bolo kolektivizované. Pokrývalo väčšinu domácich potrieb, no záviselo od dovozov obilia na krmenie dobytka, čo obmedzovalo produkciu mäsa napriek vysokému spotrebu na osobu. V 80. rokoch sa pridali energetické problémy. Závislosť od sovietskej ropy, uhlia a jadrovej energie, čo brzdilo rast. Obchod sa sústredil na socialistické krajiny. Napríklad v roku 1986 obchod s takýmito krajinami tvoril až 80% celkového obchodu Československej republiky. S exportmi strojov a importmi palív. Pre bežného občana to znamenalo radiny na potraviny, nedostatok ovocia ako banány či pomaranče a rozkvet čierneho trhu. Štátne obchody mali obmedzený sortiment a na luxusné veci ako autá ste čakali roky. Napriek tomu režim zabezpečoval plnú zamestnanosť. Každý mal právo na prácu, no mnohé pozície boli neefektívne a motivácia nízka kvôli rovnostárskym mzdám. Manuálni robotníci sa hrávali viac ako intelektuáli, to odrážalo hodnotu vzdelania v tedajšom Československu. Sociálny život bol formovaný štátnou kontrolou. Pre federácii v roku 1969 sa krajina rozdielila na Českú a Slovenskú socialistickú republiku, čo vyrovnalo rozdiely medzi Čechmi a Slovakmi v ekonomike a spoločnosti. Náboženstvo bolo potláčané. V roku 1950 akcie K a R zničili kaláštory, schavali cirkevný majetok a uväznili tisíce veriac. Počet kňazov klesol na polovicu do roku 68. Ateizmus bol propagovaný. No v roku 1991 sa stále 46,4% ľudí hlásilo ku katolíckej cirkvi. Rodinný život ovplyvňovali štátne dotácie na deti, no aj propaganda na kolektívnu výchovu. Bývanie bolo štátne, s vlastnými nájmami, ale čakať na takéto byty ste mohli aj roky. Častokrát sa teda stávalo, že ľudia žili spolu v preklinených panelách. Sociálne programy zahrňali veľké výdavky na subvencie, čo zabezpečovalo základnú bezpečnosť, no na úkor slobody. Homosexualita bola dekriminalizovaná v roku 62, čo bolo pokrokové, no stále bola táto téma tabu. Vzdelanie bolo bezplatné a povinné, no plne pod štátnou kontrolou. Ministerstva vzdelávania boli po roku 69 prenesené na republiky, ale centralizácia obmedzovala autonómiu. Deti dizidentov mali zakázaný prístup k vyššiemu vzdelaniu a učebné osnovy boli nasaknuté komunistickou ideológiou od marxizmu až po ruský jazyk. Napriek tomu sa vzdelanostná úroveň zlepšila, najmä v technických odboroch, čo podporovalo priemyselný rast. Zdravotníctvo bolo jedným z pozitív. Po vojne sa zaviedlo bezplatné pre všetkých, s dôrazom na prevenciu.
Fabričné a lokálne centrá doplňali nemocnice, čo výrazne zlepšilo starostlivosť na vidieku v 60. a 70. rokoch. Očakávaná dĺžka života stúpla, no kvalita bola ovplyvnená nedostatkami liekov a zariadení kvôli ekonomickým obmedzeniam. Práca bola povinná pre všetkých. Nezamestnanosť neexistovala, no mnohí mali nezmyselné pozície v prebyrokratizovanom systéme. Nomenklatúra, okolo 100 000 postov, bola rezervovaná pre lojálnych straníkov, čo vytváralo elitu. Pracovný týždeň bol 42 hodín s dovolenkami, no nízka produktivita viedla k sloganom ako my prestierame, že pracujeme, oni prestierajú, že nám platia. Bol propagandistický s masovými spartakiádami na demonštráciu kolektív. Kultúra bola pod prísnou cenzúrou. Mass media monopolizovala strana, súkromné publikácie boli zakázané a všetko kontroloval úrad pre tlač a informácie. Filmy, knihy a hudba museli propagovať socializmus, no undergroundová scéna odolávala. Pražská jar priniesla krátke uvoľnenie, no po invázii sa vrátila tvrdá línia. Ľudia sa obracali k samizdátu, tajne šírením textom a západnej kultúre cez zakázané rádia ako Hlas Ameriky. Každodenný život v komunistickom Československu bol mixom stability a frustrácie. Ráno znamenalo dlhé rady na chlieb či mäso. Práca v továrni či úrade pod dohľadom, večer sledovanie štátnej televízie plné propagandy. Dovolenky sa trávili v socialistických rekreačných zariadeniach, no sny o západe zostávali nesplnené. Nedostatky viedli k vtipom a cynizmu, ako komunizmus je horizont. Čím bližšie sa k nemu dostaneš, tým ďalej sa vzdiali. Režim skončil v novembri 89 nežnou revolúciou, keď masové demonštrácie v Prahe a v Bratislave viedli k pádu komunizmu a prechodu k demokracii. Tento príbeh nám pripomína cenu slobody. Život pod komunizmom ponúkal bezpečnosť na úkor individuality. No nakoniec si ľudia zvolili slobodu. Tak, a ja vám ďakujem za zhľadnutie dnešného videa. Pokiaľ sa vám páčilo, pomôžte tomuto kanálu rásť a my sa vidíme na budúce.